Oravská jasenica máva v porovnaní s jarou tradične slabšiu jeseň. To, že jediný oravský zástupca sa bude až tak trápiť, snad nikto nepredpokladal. V poslednom domácom stretnutí v kalendárnom roku však chceli zverenci Antona Borovku bodovať naplno. Oravská jasenica potrebuje v 4. futbalovej lige body ako sol. Viaceré snahy o vyšší bodový zisk stroskotali a Oravská jasenica mala na svojom konte doposiaľ dve víťazstvá. Proti mužstvu Bela Dulice si však nechcela pripustiť stratu. Začiatok jesenej časti nás nezastihol v dobrej forme. Veľa zranení, vylúčených hráčov, potom 4-5 kol do konca, 4 hráči mladí odišli zo zápasu. Tak teraz musíme skladať. Budete doháňať, predpokladám. Jasné, že posledné dva zápasy sa pokúsime vyhrať. V súvislosti s tabuľkou pravdy chcete vychádzať aj do dnešného stretnutia? Samozrejme, bol by som rád, keby sme si tú tabuľku pravdu ešte trošku do plusovo zlepšili, to znamená pridať nejaký ten bodík, po prípade aj 3, ale všetko bude záležať od dnešného zápasu, čo chalani v tom zápase odvedú, ako pristúpia k povinnostiam. Asi to bude o tom, čo odvedieme v tom zápase. Domáci začali v bielých dresoch naozaj výborne. Darilo sa im kombinačne a už v 13. minúte využili chybu hostujúcej obrany a Mário Madleniak otvoril skóre. Hostia však postupne preberali taktovku. Predovšetkým v strede pola začali mať mierne návrh, z čoho rezultovali viaceré príležitosti. Reflexné vyrazenie Žofaja v brane domácich bolo akousi predzvesťou problémov. Tesne pred odchodom do šatni sa naopak jednému z najlepších hráčov Oravskej jasenice Žofajovi nepodaril odkop. Lopta sa dostala k domácim obrancom, ale tí nie, že by ju odkopli čo najďalej, ale chybnou rozohrávkou umožnili súperovi vyrovnať. V druhom polčase sa hostia dostali do vedenia, ale vytrvalo sa snažiaci jaseničania vyrovnali v 79. minúte Binekom. Veľká snaha Oravskej jasenice strhnúť víťazstvo na svoju stranu už efekt nepriniesla a Bela remízu 2-2 udržala. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.